Dobrý deň, cestná kontrola. Dobrý deň. Asi už tušíte, čím ste sa previnili? Čo? Ja som sa niečím previnil. Urobili ste dopravný priestupok. Ja? No snad nie ja. A čo som teda urobil? No, nemáte pás. Ale to sa mýlite. Naopak, ja mám pás. Pozrite. To je síce pekné, ale ja som myslel, že nie ste zapútaní. Ale pre Boha, prečo zase putá? Nestačí, že ma manželka pripútava každú noc k posteli? No tak to ešte raz hrniem. Pripútaní nie ste, okrem toho stojíte v zákaze státia. A čo to máte za čudesný kostým, tak to už vôbec netuším. Ale dal som taký sľub na TikToku, na kanály spláchni to, že v tomto overale pôjdem do električky, tak teraz trénujem. Tak to je zaujímavé a kde by som si to vedel pozrieť? Na YouTube spláchni to. Ale keď na vás pozerám, aj vy máte nejaký iný kostým. No, ja som tiež dal taký podobný sľub, že keď budem mať 500 odberateľov na kanály Spláchni to, tak v tomto kostýme pôjdem do mesta. Miro? Peter! Takže aj ty trhnuješ ja už ani nemusím, pretože video z mesta v tomto kostýme je už natočené. Akurát čakáme už len na zopár odberateľov na YouTube Spláchni to. Tak čo, dáme to?